kniha Jožko Bakuš, Majo Dekery, Júko Dekery, Majo Dekery, Majo Predovský. Vylosovali si kamenec číslo 4. No ďalší, 34. CT Nikol Karp Ústim SK, Martin Friga, Jakub Varždík, Robert Medeši, Zoltán Lang. Majko, poď, vedľa nás aj ty. Takže vylosovali sme si kamene 4, práve sme dorazili na miesto. Pripijeme si na šťastie a nalejme aj svätému Petrovi a Hastrmanovi alebo Vodníkovi, aby sa nám darilo. A čaká nás teraz perné rozbalovanie. Potom následne si dáme nejaké ďalšie reporty. Každý deň budeme robiť nejaký report od vody a taký súhrn dňa alebo súhrn posledných 24 hodín. A vidíme sa zajtra. Čaute. Páni, na tie šupináte nebudem hovoriť čo teraz do kamery. Na tie šupináte šlinky. Dáme najprv host Hastrmanovi, ja si štrnknem aj s ním. Máme názvu Vodničkovi. Nech nám dopraje vodní. Nech nám dopraje. Na zdravíčko. Na zdravie. Nech sa nám darí, páni. Prajeme každému, ale sebe dvakrát. Nastavené? Nastavené body. Ideme bojovať. Jožko, šiltovku si zabudol, to si na počas. Tu je šéf, kuchár. Bez čapnice.
stejčíky sú. Pekne varí. No pozrite sa. Máme tu zábavu. Rovno pred Dunicami. Varí vám Mišička kašičku. Tak aj my sa chceme poďakovať tým člnom. A my sa takto chceme poďakovať. A nevieš, kto to je na tom člne? Pošli mamu. Tak. Na prvú bodovanú si dám peknú cigárku od Maja. Jožko, na spodu, na vrchu plamenia máš vždy najväčší oheň. Jožko, nie tak. Ako? Ako? Fajči. Na vrchu plamenia máš vždy najväčšiu teplotu. No, ťahaj. Musíš šeleť, ti musím rozpaliť celé do kolečka. To má tak. Nešukuj. Ja nešukujem. No, teraz ty to rozťahaj už. Takže, na našu prvú bodovanú a momentálne najväčšiu rybu preteku zatiaľ, takže teším sa, chlapci, že sme to spolu dali. Tak, tak. Spoločná práca, prvá bodovaná. Paráda, chlapci, paráda. Vodíky sú. Niečo tam je, no. Dobro, to musím.
Gratulujem. Prefilkov ľava, teraz pravá. Že by sa nám to rozbehlo. Chlapci, doneste Godzillu. Držím palce. Vysielačku máte, všetko máte. Telefón máš? Daj vysielačku, rýchlo. My máme kde? Máme tam? Vysielačku. Začína ohňovať špičku. Čerpanie vody na umývanie riadu. Na zeba je Limsov. Tak čo chlapci, reporty kedy vieme robiť? Dneska si spravíme. Áno? Dobre. To som rád. Jazda, ne? Jazda, bude. No ukáž, čo ste to donesli? Vieročného. Ukáž ho? Ajaj, prasátko. Dobre. Super. Nádhera. Pekný lesáčik. Ajaj. Vidíš, toto sú také ducúčké kapríky. Dobre. Počkaj, teraz tu.
tiež potom. Wow, môj krásny, wow, ďakujem ti za body. Dobre, pozorne. Čakaj, ešte sa to natočím. Taký úpres. Nádej na rýba. Čau, kamarát. Už tak to dovodíme. Dojdeme, dúfam, že kávičky, švédske stoly, vajíčka, že všetko bude, jak má byť. Rozkaz bol jasný. Pravím ranajky, nech sa páči. Budú kúkať jak púci. Čaute. Dobre, Janko. Budiček mi tu vyhráva už ale 10 minút. Bodiky sú. Tak by si sa zobudil. Ale vieš, čo ma učili? Nie je dôležité stať, ale zobudiť sa. Krása. Na čo si dávaš budiky, keď nespíš? Hodinu aj pol som spal, čo chceš. Tak veľa? Alebo hodinu. Tak dúfam, že túto noc nebudeš spať toľko. To bolo 4 na 6, keď som si šiel vám. Paráda, chlapci, paráda. Tuto som vyťahnu bojky. Od toho bojky sa mi opýtal. Žadnú? A ešte aj z Bekliny sa mi zachytili, jak sa spája Vojka s Olovom, tak to musel vyťahnuť do Vojky. Chlapci v akcii, ideme na to. Donesie Godzilla. Mobil máte? Vysielačku? Daj už, vysielačka funguje.
Nebodovaný. Nebodovaný. Nevadí, tu bude Godzilla. Kukos, my sme kontrolovali všetko, aj sonár pre istotu. Čo, padák? Haló? Kukos, zase nejaký. Tento môže, tento je väčší o niečo. Tento, možno bude mať body. O, tento má. Takže ráno sa nám rozbieha pekne, dve ryby v saku. Ďalšie dve išli pre ne. Zároveň keď sa vracali s dvomi, ďalšie dve ich tu čakajú. A chlapci sa môžu točiť. Pekne sa to rozbieha v našom sektore. Krásne sa to rozbieha. Na čo pôjdem domov? Keď toho...
Majku, kde máš saky? Poďme vybrať saky. Kde máš saky? Vonom, vo vozíku. Dobre. Tá druhá je jaká? Bola veľká? Možno, že to bolo len zamotané. Ale boli pomotané udice, vieš? Aha, ukáž. Pekný, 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 super. Dobre, a hneď tam máš dve ryby a krásne. Išli aj prvý. Na pravej bol prvý. Nadia, poď. Na cestu. Ťažko. Na cestu. Na cestu. Na cestu. Dobre. Do kamery. Zavolajte. Na cestu. Šiestý záber za sebou. Vrátil sa. Počkáme na ňo. No, povie sa kam ide. Poďte radšej, ja zavolám mu. Niekto zoberie odtiaľto správa. Čo? Niekto zoberie správa. Úplne, nech ide na oni. Počkaj. Na prístav nech ide. Ale či vyváža, keď vyváža? Čak ide sem. Čau, ty vyvážaš? Lebo ide tam šnúra, musíte navigovať. Doprava, na prístav nech ide úplne. Na prístav, doľava, doľava. Doľava. Doľava, doľava. No, neviem koľko, lebo počkaj. Choď ešte, choď. A choď takto rovno. Tam? No, choď takto rovno. Na to nech vlepoť. A či vyváža, vieš? Nevyváža však. Počkaj, chytím druhú, kde ide. Hej, tá ešte na beklíde, tá je dobre. Ja ešte na beklíde, dobre. Tak už môžeš takto otočiť na nás. Toto je... Ne, máme. Vesku si mi zabudí, vesku. Thank you.
Majko, som rád, že si není unavený. Dobre. Nepopeď to, hej, počuj ma. On po tej hlavá. Kaniho, ty máš hlavu, nepopeď. Ja mám pravú. No ja som tu ostal sám, musím to tu odtiaľto dirigovať, ale nevadí, MIGBITES.SK ide. Máme návezec? Juri, návezce si mi dal kam? Dobre. Mobil, máte vysielačku? Má vysielačku? Tu je na nádor. A doneste už rybu, mozilu, kozilu. Sa odpojí. Lišťok, lisáčik. Jedný vok rezervitky pre Jožka dostanú. No pod s tou rybou už. Trošku pre teba, že...
predtým, čo mali 388, znižili, ako vieš, veľa im napísali, znižili. Áno. Tak 76, koľko majú. Ale aj, vodíky sú. Čo? Čo ideš robiť? Počkaj. Musím si dať úplne dýchaný, lebo... aby si rozdýchal tú strácenú rybu. No čo, ste rozdýchal? Áno, rozdýchal som. Ideme ďalej. Položil. Rozbiehame. My sme rozbehnutí od rána. Konečne sme spolu prelomili. A teraz to príde. Teraz prídu bomby. Jednu máme aj tu. Ani vidieť, nevadí. Čo si? To je aké prasa. Pekný. To je ešte
Takže 19750 a vody žiadne. Plav. Torpéda. Škoda, no. Takýto kapor nám ale chýba. Taký je život. Áno, vieš. Potom na druhý deň už chýbi toho istého. Ale to je malo 300 gramov viac. Žeru jak... To je ono, chlapci, teším sa, strašne sa teším. Bodaj by nám svätý Peter pomohol. Krásna bylo. Ježiš, maja, teším sa, ako hovoril. Takže posledné ráno, hodina a pol do ukončenia pretekov. Majko mal jazdu, išiel pre rybu, volal, že zdolal. Zápäti ďalšia jazda, Juraj, uvidíme, či niečo prinesie. Ešte sme v hre, možno to bude o jednej o dvoch rybách, takže dúfam, že sa nám to ešte podarí do tej 8. Ale, chlapci, hoďte. Popletené, Ježiš Mária, jej, Bože. Takže Jurko, ukáž sa, čo si nám doniesol. Výborne, Jurko, výborne. Super, paráda. Takže ďalšie vodíky. Ešte Majko, keď doniesie, tak to bude dobre, chlapci. Bude to dobre. Koksi, ak sa to rozbehlo, jazda. Ja som sa to popučkoval. Ja som sa nemodlil, počkaj, ja som sa modlil. Ty si tam hodil len tak tú kotvu a bola zamotaná. A ona mi nedošla. Tak teraz si zebri, ja to zapreté. Ja som musel byť rúčku, ten úzel. A ja som to z jednu ruku rozmotával. Čo, Šibé, hneď musíme rozmotať trošku, ako na tých 7-8. Jurko, ale ja som nechcel, aby si to mal také ľahké, vieš. Musíš sa to trošku aj potrápiť, vieš. Vládli. Koľko strážky, donesie 2 cínov, alebo čo tak? Vybavené. To ešte ja pôjdem zebrať na ľavu. Jurko! Boha! Na vás som aj živý, toto. Že ešte na vode, všetko. Ty musí aj poraziť. Dal som, že zasakovaná ryba, nejaké vodíky nosia, že teraz dve ryby ešte vyzerajú, že sú. Ja, Jurko, vieš, tak sa teším. Už nech to skončí, ak to skončí, bola to krásna rybačka. Koko. Ďalší. Tomuto sa hovorí extrém! Pomeď do Boha! Posledná ryba veľká! Ejko! Ej, do vody ideme! Chlapci! Koľko, aký je čas? Jak to stíli s raptoríkom? Jaký pleská. Ajaj, počkaj! Vodíky, ja! Poď sa, mamba! Ďu, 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 ďu! Výborné, chlapci! To je ono.
Dali ste to na pána! Na pána! Ty vole! La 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 la. Chlapci, učím sa. Ideme vážiť. Áno. Nehrajte sa, poďte tu, lebo vám do 8.15 potrebujeme mať časy. To už stíhame akurát, to stihli. Krásna ryba. Lebo potom ju pustíš a nemáš nič. Toto bol zážitok na celý život. Zavralo tá ryba 7.40. Tak to bola rýchlovka, no. Dávame rýchlo. Túto podložku. Takto. Hej. Toto. Tak, tak, dobrá, tvoj. Vážime. Toto. Majko, počkaj, ja nevidím. Majko, povedz tomu niečo, podľa sa posledná, povedz tomu nejaký príhovor. Dostali sme informáciu, že sme sa naháňali s vedľašími týmami, že chytili nejakú 18-ku. V tejto sme chytili nejakých 6-7 kaprov, ani neviem. Jedného amúra. Potom k nemu. Jedného amúra cez 22 kg. Jedného nebodovaného kapra. A teraz na záver, keď sme to potrebovali, prišla mamba. 19.95. Chlapci to stihli do 8 hodiny prísť na breh. Proste masakér. Poďme ešte natočiť Mario aj s ním, ja sa tam dal. Masakér. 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 Posledná ryba to zabila. Posledná ryba to zabila. Krásne. Dobre. Pustím, kaže, natočím to. Majko, pekné fotky mám. Aj portrét? Áno, môžeš túto pokyn pustiť. Ďakujeme ti, rybička. Borisko, ďakujeme. Vodičky sa ešte podakujte, chlapci. Kokos, toto sa hovorí čerešnička na torte, chlapci. Tomu to sa hovorí čerešnička na torte. Ja pustím, že sme ich dali. Tomu to sa hovorí čerešnička na torte. Boj do poslednej minúty. Neskutočné. Takže, ahojte. Čaute, Nikbaj.sk z Kamenca číslo 4. Dneska sme mali neskutočnú noc. Extrém. Do polnoci sme sa trápili, teda do druhej rána. Po druhej ráno sa nám to rozbehlo. Začali sme ťahať ryby. A vyvrcholenie prišlo fakt od nejakej 6. rána. Do 8. sme nachytali neskutočné bomby. Toto bola naša záverečná ryba, 19.95. Od polnoci sme urobili 104 kg nejaké drobné. Snáď to postačí na to, aby sme skončili na tom treťom mieste, na tej bedni. A ďakujem chlapcom, skvelý výkon, Jurko, však povedz niečo aj ty. Čo vám poviem, bol to masakér. Masakér. Dva čolny zájomné od 6 hodiny, alebo aha, ďalší záber. Volíte sa. Ale už nás to nezaujíma. Už je po honuse, nevadí. Povol cievku, urobím, dokončíme toto. Takže dokončíme to, aby nás tam bolo vidieť. Ty si ostre krásne, sme jazdili, že hore dole a dáme, že rumík sme vypili, že? Tak si dáme detské šampanské. Striedali sme sa na vode, v noci sme ešte chytili aj amura nebodovaného 22.75. Fú, jedného kapra sme chytili 6.80 a potom všetko krásne ryby. Všetko cez 10 kg hore. Myslím, že 2.12 a potom všetko okolo 15-16 a bomba bola 19.95. Úplne záverečná ryba. Záverečné dochy za 5-8. Krása. Lepšie pozadie ani nemôžeme mať. Chlapci, ja sa vám chcem poďakovať, boli ste super. Najlepší tým, super, ďakujem vám. To môžeme aj šoféri, lebo to je nealkoholické. Prvé niečo za týždeň. Nealkoholické. Od Kráľovej som už podiel to nealkoholické. Yes! Takže posledná ryba 19.950. Toto už je pobodovaní, to nás nezaujíma. Aby som nezabudol. Dáme senka vodníkovi, ktorému za všetko ďakujeme, Boriskovi. A chceme poďakovať Borisovi,
ktorý na tomto mieste chytal pred dvomi rokmi. Pred dvomi rokmi mali tu najväčšiu rybu preteku. Určite tam zhora dával na nás pozor. Tento rok mal veľmi ťažký, mal, rozvázal sa a mal nejaké ťažké zdravotné problémy a už na nás pozera zhora. Borisko, ahoj. Ďakujeme ti, že si na nás myslel. Takže posledná ryba preteku, pozrite sa na to, je to srdce zrkadlovo. 19,950. MIGBY.sk. O 5 minút 12 zabrala, sa hovorí. O 5 minút 12, čerešnička na torte. A myslím, že nás to naozaj dalo na to tretie miesto, ja si to myslím. Lebo sme za noc spravili 104 kilo. Na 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 na. Čaute, ďakujeme za sledovanosť. Ale predsa, chceme vidieť emócie, chceme vidieť radosť. Napríklad aj za tretie miesto v súťaži Zeplinský kapor 2023. Úspešný tým, ktorý sa umiestnil ako tretí, dostane hotovosť 3000 eur, rovnako tak voucher na nákup v hodnote 600 eur od spoločnosti No Respect a 500 eurový voucher na nákup parádneho kvalitného rybárskeho oblečenia venuje spoločnosť Adventure and Fishing. Takže, tretie miesto, chcete MIGBY.sk, kamene číslo 4, o váhe 514 130 gramov. Poukazy na výhry v hodnote 3000 eur v hotovosti, venčenie medailami, kde svieti hrdá trojka, patrí týmu MIGBY.sk. Viac ako pol tóny ulovených rýb im zabezpečilo tretie miesto v rámci Zemplínskeho kapra. Gratuluje organizačný štáb, rovnako tak primátor mesta Michalovce, Miroslav Dufinec. Po trojke nasleduje dvojka. Ešte samozrejme musíme nakrmiť aj sociálne siete fotkami. Víťazné trička si oblieka tým MR Fishing. Jeden víťazovia Zeplinského kapra 2023. Viac ako 800 kg ulovených podovaných kaprov na sektore pálkov. To sú základné fakty. A samozrejme, ten, ktorý najviac poteší, 10 000 eur hotovosti. Yeah.
váš potlesk a zároveň prejav uznania kaprovému týmu MR Fishing 1. Sú prví do sektora paľkov. Vôňu vody šíravy vystriedala vôňa šampanského. A tak ako je zvykom počas každého roku, tak vážení kolegovia rybári, poďte sa ešte pobratať, alebo jak sa u nás na východe hovorí, pobečeľovače, rozlúčiť sa s organizátormi, zapriať si šťastnú cestu domov, prístup, že v tom budúcom roku sa tu stretneme živí a zdraví opäť. Už potom na 16. ročníku rybárskych pretekov Zemplínsky kapor. Majko, ty môžeš k tomu povedať. Takže práve nám skončil najextrémnejší pretek, aký poznám, Zemplínsky kapor, 15. ročník, a po urputnej a ťažkej poslednej noci sa nám predsa len podarilo to nádherné tretie miesto urobiť tú bedňu. A z toho miesta, kde sme boli, je to pre nás, ako keby sme boli zároveň víťazi tohto preteku. Takže som vďačný za prvý krát sme chytali v tomto zložení a musím povedať tak, ako som hovoril pred pretekom, že ideme senka ako veľmi silný tím a stačí, keď sa dostaneme na nejaké priemerné miesto, tak výsledky môžu prísť a tu sa to potvrdilo. Ešte raz ďakujem, chlapci. Aj my ďakujeme. Aj my ďakujeme tebe. Bolko zážiť. Takže chlapci, yes! Je to tam. Yes! No. Povedal mu. Daj slnce svety rýba pre tebe, i ja dchám pre tebe, už to inče nebude, moje srdce mi bie iba pre tebe. Krásne chvíli za nami, koli zvizd padali, v to nich sme sa, ľubo moja, spoznali. Peršu bočko na lavci, peršu bočko dávam ti, a to znal, že už jem tvoja. A to mi zvizd svítiaš pre tebe, mysiac svítiť pre tebe, taj slnce svíti iba pre tebe, i ja dýcham pre tebe, už to inče nebude, moje srdce mi bie iba pre tebe. Svítiť pre tebe, taj slnce svíti iba pre tebe, i ja dýcham pre tebe, už to inče nebude, moje srdce mi bie iba pre tebe. Zvízda svítiť pre tebe, mesiac svítiť pre tebe, taj slnce svíti iba pre tebe. Ja dýcham pre tebe, už to inče nebude.